Je pondelok 6. júna, vitajte pri televíznych správach. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol s veľvyslancom Ruska Aleksandrom Bocan-Charčenkom, ktorý prezidenta informoval o dôvodoch, kvôli ktorým bol znemožnený príchod ruského šéfa diplomacie, teda ministra zahraničia Sergeja Lavrova do Belehradu. Lietadlo ruskej vlády totiž nedostalo potrebné dokumenty, povoľujúce prílet smerom do Belehradu potom, ako okolité krajiny uzavreli vzdušný priestor pre toto lietadlo. Prezident vyjadril nespokojnosť, no zároveň aj vieru, že čoskoro sa predsa len podarí stretnutie Lavrova so srbskými predstaviteľmi vlády. Modernizácia a elektrifikácia železničnej trate medzi Suboticou a maďarskou hranicou je v záverečnej fáze, oznámila spoločnosť Železničná infraštruktúra Srbska. Práce na výstavbe 26-kilometrovej trate a montáž kontaktnej siete na tomto úseku boli ukončené 6 mesiacov pred stanoveným termínom. Vlaky tu budú premávať rýchlosťou 120 km za hodinu. Trať Subotica-Chorgoš bude prepojená so železničnou traťou Belehrad-Budapešť. Príslušníci polície v Pečinciach zbavili slobody 17-ročného mladíka kvôli podozreniu, že sa dopustil ťažkého trestného činu proti bezpečnosti v doprave. Je podozrivý, že včera večer v Pečinciach šoféroval automobil značky BMW a zrazil 3,5-ročné dieťa, ktoré na následky zranení zomrelo. Podozrivý bol predvedený na vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici pred sudcu pre maloletých a po výsluchu mu je zatiaľ udelený trest 30 dní vo väzení. V obci Stará Pazova bolo dnes udelených 103 zmluv, ktoré sa týkajú podpory poľnohospodárom. Tohto roku z obecného rozpočtu na tieto účely vyčlenili 10 miliónov dinárov nenávratných prostriedkov, ktoré sú určené najmä na nákup nového vybavenia a mechanizácie. Je to 3 milióny dinárov viac než v predošlých rokoch. Zmluvy boli udelené na základe verejnej výzvy, na ktorú zareagovalo 86 výrobcov zo sektoru mlieka, mesa, ovocia, zeleniny a siatín. Pre nich bola maximálna hodnota prostriedkov do 120 000 dinárov a z včelárskeho sektoru zareagovalo 17 včelárskych gazdovstiev, pričom maximálna výška dotácie je 60 000 dinárov po jednotlivcovi. Komisia si všimla, že sa čím ďalej tým viac do verejných výziev zapájajú aj mladí poľnohospodári. Cieľom je pomôcť pri modernizácii výroby, pri posilnení konkurencie schopnosti cez zvýšenie produktivity gazdovstva, ďalej znížiť výrobné náklady a prispôsobiť sa podmienkam domáceho aj zahraničného trhu. Od príchodu na dolnú zem Slováci v Starej Pazove si zachovávali a pestovali ľudovú pieseň. V roku 1902 predviedli prvý nacvičený tanec a postupom času rozvíjali ochotnícke aktivity. V roku 1992 sa zo skupiny dospelých folkloristov stala odbočka, ktorá dostala meno Klasy. Práve teraz v sobotu 4. júna si tento súbor pripomenul 30 rokov pôsobenia. Pred koncertom v predsieni divadla bola otvorená výstava obrazov inzitného maliara Pavla Chrťana z Kysáča. Pod názvom Krok za krokom odznelo v sobotu v Starej Pazove výročný koncert folklórneho súboru Klasy Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, ktorý pod týmto menom ako symbolom úrodnej pôdy pôsobí už 30 rokov. Členovia prvého súboru, ako aj prípravná skupina starších tanečníkov a solisti speváci, prezentovali časť bohatého repertoáru folklórneho dedičstva staropazovských Slovákov, ako aj tance z jednotlivých krajov Slovenska. Zlatko Ruman, umelecký vedúci a choreograf, neskrýval radosť z vydareného programu. Ja som spokojný s koncertom, verím, že aj diváci sú spokojní, aj keď koncert trval 2 hodiny. Myslím, že nikomu nebolo ľúto, že prišiel na koncert, že bolo zaujímavo a teším sa z toho, že sú aj tanečníci, aj diváci, že sú šťastní. Pri oslave jubilea boli udelené aj ďakovné listiny a plakety jednotlivcom za dlhoročnú činnosť, ako aj tým, ktorí sa lúčia s aktívnou účasťou v súbore. Od 5 rokov, znamená teraz už 18 rokov, to je... Všetci sme ako jedna rodina. Ja som tu aj ako spevačka, ale myslím si, že ešte, myslím, keď im bude voľa čo, način tak doplniť program, alebo čo sa týka spevu, ja prídem, aj zaspievam, ale čo sa týka tanci, odchádzam.
Okrem mnohopočetného obecenstva nie iba zo Starej Pazovy, ale aj z iných našich prostredí, boli medzi vzácnymi hostmi Gordana Čomičová, ministerka pre ľudské a menšinové práva a spoločenský dialog, a Libuška Lakatošová, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Obe zagratulovali k výročiu tohto špičkového folklórneho súboru. Chvála vám, že ste baš Vojvodinu odabrali da ju geografiju učinite prelepom. Sme pyšní, že máme folklórny súbor Klasy, ako slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka, tak viem, že istotne aj celá Stará Pazova, lebo vy nás všade dôstojne predstavujete. Tradične sa večierok ukončil spoločnou piesňou Ej, dolina, dolina, a folklórny súbor Klasy teraz bude pokračovať v ďalších krokoch na upevnenej ceste, ozdobenej početnými odmenami a vystúpeniami po celej krajine a zahraničí. Predškolskej ustanovizne Poleta rad Stará Pazova oznamujú rodičom, že zoznamy detí, ktoré sú prijaté do škôlky na školský rok 2022-2023, budú zverejnené na oficiálnej stránke ustanovizne Poleta rad a tiež na vchodových dverách do ich objektu, a to od 17. júna. Pozvánka do kina. Tak ako dnes aj zajtra sa v Starej Pazove budú premietať dva filmy. O 18. je na programe 86-minútový animovaný film pre deti Príčej skrivenok rada a o 20. hodine film pre starších divákov. Ide o novú 96-minútovú srbskú komédiu Neigraj na Engleze. Vstupné do kina je 350 dinárov. V galérii Nová Pazova sa zajtra o 19. hodine otvára výstava dvoch staropazovských akademických maliarov Jána Agarského a Mariána Karavlu. Vstup na výstavu je voľný. Cez víkend sa skončili futbalové súťaže. V poslednom kole srbskej ligy skupina Vojvodina Fenix 1995 v susedskom derby zvíťazil nad Omladincom 2-0. Zápas medzi Jednotou a Dynamom 1945 skončil v prospech hostí 2-5. V rámci 30. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj zo Starých Bánoviec zvíťazil nad Slogou z Erdevíka 2-0. Podunavac v Belegiši oslávil výhru nad Radničkým z Novej Pazovy. Sriemska liga, Jadranc Golubiniec prehral v Mandelose 3-4 a zápas medzi Napredkom a Sremcom, ktorý sa hral v Popinciach, skončil výsledkom 3-1. V utorok polooblačno a dosť teplo, do obeda prevaha slnka, po obede sa viac naoblačí, teplomer bude ukazovať od 19 do 30 stupňov a mierny vietor zafúka prevažne z východu. A na záver televíznych správ meninoví oslávenci. Dnes je vo vojvodinskom kalendári meno Radoboj, zajtra Borislav a Robert. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.